Práve som dorazil do centra Bosny a Hercegoviny, Sarajeva, kde sa skrývajú dvaja účastníci slovenskej vojny v polícii, Ján Kaľavský a Marián Kučerka. Do budovy tohto súdu v Sarajeve prichádza pravidelne Marián Kučerka, aby podával svedectvá napríklad v prípade obžalovaného bývalého špeciálneho prokurátora Dušana Kováčika. Napriek tomu, že na Slovensku je už právoplatne odsúdený na viac ako 10 rokov väzenia, na tento súd prichádza bez pút a bez policajného sprievodu. V Bosne a Hercegovine je totiž stále slobodným mužom. Sorry, we are journalists. You are. Sorry, we are journalists from behind. We have few questions. I don't understand. Yeah, you do understand. Please. I mean, it's not funny. You can just talk. Just talk. Sorry, we just need a few informations. What are you doing here? And what are you doing for living here? And what is your financial support to be here? I don't understand. You don't understand. For how long are you going to stay in Bosnia? And why are you actually in Bosnia? Yeah. Okay, can we try with Google Translate? Na štetu Kučerke podnosio je Robert Fico, premijer sadašnji. Da. Jel znate za to? Da, znam ja određene neke stvari, ali ne znam neke detalje, zato sam vas... To je čitava iscrpna dokumentacija, to je ogroman predmet. Sad znate, do koje mjere je to? Fico podnosio krivične prijave, a on to ne bi uradio da nije imao uporište. Práve prichádzame do Republiky Srbskej, ktorej už mnoho rokov vládne Milorad Dodik. Práve v Republike Srbskej, v meste Trebinie, by sa mal skrývať Ján Kaľavský. Dobrý deň, pán Kaľavský, ja som Tomáš Madleňák z investigatívneho centra Jána Kuciaka. Mohli by sme sa porozprávať? Mária, dovidenia. Takže pán Kaľavský sa s nami nechce rozprávať. Dom, v ktorom býva Ján Kaľavský zo slovenskej vojny v polícii. Práve z tohto domu pravdepodobne operuje aj svoj biznis s prenajmom elektrických bicyklov. Ja vám môžem dať vizitku. Práve sme mali pomerne zaujímavú skúsenosť, pretože na ceste od domu Jána Kaľavského si po 200 metroch sa pri nás náhle pristavila polícia a sa hneď objavila. Údajne teda pán Kaľavský volal na políciu, že ho nejakým spôsobom znepokojujeme. Napriek tomu, že som sa mu predstavil a povedal som mu, kto som a čo tu hľadáme, ale teda polícia nás nechala ísť. V tomto infocentre sme sa pokúsili zistiť, či teda pán Kaľavský nemá aj niekde inde niečo prenajaté, kde by prenajímal tie bicykle. Pani o tom nepočula nikdy, o takomto mieste, kde by sa požičiavali elektrobicykle v Trebine. Tak zavolala na to číslo tej firmy a pán Kaľavský na ňu nakričal a kričal niečo o americkej ambasáde a novinároch a polícii. Takže asi radšej pôjdeme z Trebinie preč. Každý, kto požiada o azyl v Bosne a Hercegovine, má právo na istý druh ochrany, ktorá ho okrem iného teda chráni práve pred vydaním do domovskej krajiny. A táto ochrana býva preskúmaná minimálne každý jeden rok. Minimálne v prípade Jána Kaľavského teda už musela byť aspoň jedenkrát preskúmaná a musela mu byť táto ochrana predložená. Toto všetko samozrejme neznamená, že títo dvaja účastníci vojny v polícii nemajú v Bosne a Hercegovine istý druh inej politickej ochrany, nakoľko aj včera, keď sme našli Jána Kaľavského, tak sme mali blízke stretnutie s miestnou políciou Republiky Srbskej. A dnes sme zistili, že naše fotografie, ktoré si Ján Kaľavský robil, kolujú po miestnej polícii a ľudia zistujú, kto sme.